pripomínajú niekoľkokrát za deň. Odpúšťam im to a dokonca mi ani nelezú na nervy. I keď som v kritickom a všetko kritizujúcom veku, musím uznať, tohtoročné seriálové reklamy sa im naozaj podarili. Ale prepáčte mi tento úvod. Práve mi došlo, že nie som tu na to, aby som vychvaľovala nejaké reklamy, ale na to, aby som dnes zachránila dnešný program. Ako? Takže ho odmoderujem. Ako si sa tento rok minuli ľudia a tak táto úloha pripadla mne. Od prvej chvíle, ako som sa to dozvedela, pýtala som sa, prečo ja? Prečo práve ja? Čo som komu urobila? Veď sa celkom dobre učím, pomáham iným a pri písomkách... Dnes vám rozprávam rozprávku. Prepáčte, najprv si musím vyfúkať nos. Tak, už je to dobre. Kde sme to skončili? Aha, už viem. Dnes vám porozprávam rozprávku. Cítite to? Cítite tú vôňu? Vanilka, čokoláda. Tá vôňa je všade okolo. To musí byť voňavé krásne sa dnes smieva. A čo ja ten dnes púšťam, princezničky očím zrak. Táto detku vznikla láska, voňavá je veľmi fakt. Som kráľovský posol. To sa mi hodí. Okaz svoju kráľovi, že ja, zlatica, hľadám ženicha. Chcem sa vydávať. Ale, žiadne ale. I mi ho nenájdete. Tu si sadem a vy sa budete o mňa stávať. Ale pozor, nesmie byť ani chvíľu hľadám, inak sa pustím do ľudí. A prvého zožaliem. Zvonia, to je sláva, veselé som priatelia. Kričam kosy, berie jelku, čo nám vzťahy spateria. Princeznička namčená je, šťastne žúrka na Janka. Takto predstaví jazykom, celý dobrý rozpráva. Ale čo to ešte jedna nebesná zrazia? Mother's child is gonna spy.
Maloidanky. Dopočul som že dneška máte nejakú akadémiu. No, s Bohom, podúmal som sebe. A čo už inavalalo budu strednej školy akadémie? Na cecoch málo a vy chcete konkurovať s Košicom? Erža, to jakže moja polovička, vysvetlila, že to nie nová škola, len každoročný cirkus pred Viliu, čo robia učitele dzesmi kultúraku. A čo by bez Kelčíka obdarovali svoje spolurodákov? No dajte sebe pozor, to ty, čo tu šetíte, aby ste sa nerozrúcali s obchodnými reťazcami, že im kažíte kšefty a nechce na nákupoch. Len tak medzi nami. Dobre ste zrobili, že ste tu dneška prišli. Aj ušetrice, aj še zabavice, aj vás nikto neokradne v Tesku, Optime, Kike a ja neznám eštice. Ale ja še tu rozhutoril a vy ani neznáte, nad som tu prišiel. A prišiel som še vám vyžalovať. Však znáte, jaké mi východňare poverčivé ľudze.